Basketbalový klub 1. BK Michalovce v spolupráci s mestom Michalovce zorganizovali v polovici novembra ďalší ročník podujatia pod názvom Bav sa basketbalom. Akcia priniesla hneď niekoľko noviniek. V poradí 6. ročník sa prvýkrát odohral v tunajšej mestskej športovej hale. Podujatia sa zúčastnilo 7 základných škôl z Michaloviec a 1 hosťujúca. Základná škola Štefánika z Trebišova. Vytvorených bolo 9 družstiev, keďže 6. základná škola postavila družstvá 2. Každá škola vytvorila zmiešané družstvo chlapcov a dievčat. Spolu sa do aktivít zapojilo 90 detí. Tento rok bolo podujatie určené pre ročníky 2012 a 2013. Hlavným rozhodcom bol arbiter SBA Imrich Pastirák. Palubovka v úvode podujatia patrila zábavnému predstaveniu pre deti podaní basketbalového freestyle žongléra Martina Leca. Okrem individuálneho majstrovstva postupne zapojil do hier aj prítomné deti. Novinkou bola aktualizácia súťaží a nové bodovanie. Prvú časť tvorili súťaže družstiev na čas v slalome bez lopty, s loptou, prihrávky a streľba na basketbalový kôš. Následne odohrala každá škola po 2 basketbalové zápasy na základe náhodného žrebu. Každá súťaž bola bodovaná a následne dostali družstvá body aj za basketbalový zápas. Deťom sa súťaže páčili, pozitívom bola ich spontánnosť a nadšenie. Víťazné školy získali diplomy, medaile a trofeje. Všetci dostali tematické tričká s logom podujatia a partnerov. Celkovým víťazom sa stalo hosťujúce družstvo z Trebišova pred vlaňajším víťazom 7. základnou školou a Bčkom 6. základnej školy.